Videu si dneska povieme niečo v krátkosti o mojich modeloch GPT, alebo inak povedané Custom GPT. Môžeme to vytvoriť, keď klikneme na preskúmať modely GPT, o ktorých sme si hovorili v minulom videu. A klikneme tuto na tlačítko vytvoriť. To vyzerá to pozadie vlastného modelu GPT. Ale pozrieme sa do konkrétneho už vyplneného. Bude to lepšie na predstavu. Takže v minulom videu sme si ukazovali asistenta pre testovanie a manuály. Keď si klikneme tuto hore, tak máme tu možnosť nastavenia ochrany osobných údajov oproti tej bezplatnej verzii a upraviť GPT. Takže cez túto položku upraviť GPT sa dostaneme do toho zákulisia a sú tu dve možnosti, ako vytvárať takého asistenta. Rozdiel medzi asistentom a agentom je v tom, že asistent v podstate je taká sekretárka, nazvime to, a agent je programátor. V praxi to znamená asi toľko, že ten asistent má len obmedzené funkcionality, obmedzené vedomosti a vytvoríte ho priamo tuto v ChatGPT. Agent je spojením tohto asistenta, ktorý je prepojený na ďalšie programy, ktoré môžu meniť text na hlas, hlas na text, zasahovať do kalendára, to znamená, že pozrieť sa na voľné termíny, zapísať tam nejaký termín, pozrieť sa do databázy faktúr a objednávok a zistiť, či tá objednávka už je vybavená, či už je na ceste napríklad a podobne. Ale my sa pozrieme teraz na tú sekretárku a agentov necháme na neskôr, na pokročilé. Takže prvá možnosť je cez záložku vytvoriť, druhá cez konfigurovať. Vytvoriť v podstate je to obyčajný chat, kde vlastne chat GPT postupne píšete, ako by sa mal volať ten asistent, aby vám vytvoril ikonku, čo by mal robiť a podobne. A ChatGPT vám pomôže vytvoriť ten prompt. Druhá možnosť je ísť priamo na konfigurovať. To znamená, že vy si tam vložíte to logo alebo ikonku. Vy si vypíšete jeho meno, jeho popis, pokyny, začiatky konverzácie, pridáte tam znalosti, zaškrtnete, že čo môže používať, prípadne prepojiť na akcie a tak ďalej. Tak, poďme na konkrétneho asistenta. Takže tento sa volá asistent pre testovanie a manuály. Asistent pomôže vyšpecifikovať požiadavku na funkcionalitu v programe alebo zadanie chyby pre vývojárov, vytvorí zoznam testovacích scenárov aj s krokmi, vytvorí užívateľský manuál, vytvorí manuál pre správcu systému. Tento opis sa potom zobrazuje tuto pod ikonkou priamo v tom čete, aby ste vedeli, čo s ním môžete robiť.
Ďalej, tu sa skrývajú pokyny pre toho asistenta. Môžu byť na pár riadkov a môžu byť na veľa. Skúsime si to trochu roztiahnuť. Je dobré to písať v takých oddieloch. Takže napríklad cieľ asistenta, všeobecné pravidlá, špecifikácia funkcionality a tak ďalej. A taktiež je dobre to písať v odrážkach, jasne, nech čo najlepšie vie, čo má s tým robiť. Nezabudnú napísať, čo je vstupom pre jeho prácu. Povedzme, vstupom je wordovský dokument s krátkým popisom špecifikácie a podobne. Taktiež, čo je výstupom? Výstupom je excelovská tabuľka, osnova špecifikácie alebo wordovský dokument s požiadavkou a tak ďalej. Taktiež nezabudnú, v akom jazyku má komunikovať. Veľmi dôležité. Nevymýšľaj si, ak niečo chýba, vypýtaj si doplňujúce informácie, aby nezačal halucinovať. Aká má byť štruktúra a podobne. Takže ukážka, špecifikácia funkcionality, vstupné údaje, požiadavka na funkcionalitu, dokumentácia existuje, detaily správania systému, výstup, stručná špecifikácia, názov stručný, výstižný, popis, čo má funkcionalita robiť, vstupy, výstupy, pravidlá, cieľ a dôvod požiadavky, užívateľské scenáre, happy path, edge case, technické požiadavky, kritéria akceptácie, priorita a závislosti. A na základe tohto je schopný vytvoriť špecifikáciu požiadavky. Tu je zase popísaná funkcionalita tohto modelu, ako má vytvoriť popis chyby v systéme. Pretože keď nastane nejaká chyba, treba ju zapísať do nejakého systému, ktorý používa tá firma, napríklad Jira. A niektorí ľudia popíšu tú chybu, no nefunguje to. No ale podľa toho vývojár nevie, čo nefunguje, ako sa to správa, čo to zahlásilo, kde sa to dostalo, čo predtým urobil ten človek. Takže aj popis chyby má svoje špecifika a preto v tomto modeli ChatGPT je možnosť vytvoriť takýto popis chyby, aby mal všetky náležitosti, ktoré má mať. Ďalšia možnosť, vytvorenie testovacích scenárov. Tuto napríklad vstupom je požiadavka na funkcionalitu. To znamená, to, čo sme vytvorili tuto v bode 1, tak môžeme vložiť do bodu 3 a na základe toho on vytvorí testovacie scenáre, ako otestovať ten program, tú funkcionalitu. Takisto pre bod 4 vstupným údajom je špecifikácia funkcionality. To znamená bod 1. Na základe toho je schopný vytvoriť užívateľský manuál. To znamená, že čo má ten užívateľ robiť, aby správne použil tú funkcionalitu. Takisto manuál pre správcu systému, tam už sú všelijaké logovania, konfigurácie a tak ďalej. A toto všetko je schopný z toho vytiahnuť. Takisto určite ste sa s tým stretli, keď
je nová aktualizácia programu, tak vám najprv vybehne taká tabuľka, čo je nové v tejto verzii, aké chyby boli opravené. No a aby to bolo pekne, zrozumiteľne napísané, tak s týmto nám tiež pomôže ChatGPT, pokiaľ mu dáme správne vstupné informácie. Takže toto robí tento asistent. Model môže byť zložitejší, môže byť jednoduchší, môže byť napríklad na písanie príspevkov na sociálne siete. Chcete, aby to písal, ako keby ste to boli vy. Takže tu mu napíšete príkazy. Napíš príspevok na Facebook v mojom štýle. Napíš príspevok na Instagram a tak ďalej. To je dôležité z toho dôvodu, že nemôžete jedným príkazom vytvoriť aj príspevok aj na Facebook, aj na Instagram. Každý má iný štýl, iný rozsah a podobne. Takže je dobré vytvárať na každú sieť samostatne, ale on už pozná tie pravidlá. To si vie stiahnuť z internetu. Tuto tie začiatky konverzácie, to sú vlastne tieto tlačidlá, alebo tie klávesové skratky, jak som to nazvala, že aby ste vedeli, že čím začať. Proste len kliknete na tlačidlo a on už vám tu zadá ten prompt. Ďalej, ako som spomínala, že napríklad vytvor mi príspevok na Facebook v mojom štýle. Ešte tam môže byť, že má byť vtipný, že má byť odborný, že má byť stručný alebo rozvláčny. To všetko akože môže byť tuto v tých pokynoch, promptoch, ale ten štýl zadáte sem ako súbor. Vtedy doporučujem najprv si otvoriť samostatný chat, kde mu dáte zo pár vašich príspevkov a dáte mu príkaz, analyzuj tieto príspevky a zistí, aký je môj štýl. A ten výsledok si uložíte do, povedzme, wordovského dokumentu a ten priložíte sem ako váš štýl. A on si to potom z toho vie vyčítať, že keď dostane príkaz, vytvor príspevok na Facebook v mojom štýle na tému nejakú, tak najprv sa pozrie, aký je váš štýl, zistí si niečo o tej téme a dá to dohromady a vytvorí ten príspevok. A bude to vyzerať, ako keby ste to vy napísali. Sem sa dá dať maximálne 20 dokumentov, ale jeden dokument môže byť pomerne veľký, v podstate pomaly ako kniha. Takže dajú sa tu celé manuály dať, celá učebnica niečoho a podobne. Ďalšia vec je, že môžete si urobiť ten model iba pre seba. To znamená, že tuto cez tlačítko zdieľať si nastavíte, že vidíte ten model iba vy. Druhá možnosť je ktokoľvek s odkazom. To znamená, že je to také súkromné, ale môžete ten odkaz poslať, povedzme, kolegovi alebo kamarátke, ale len keď má odkaz, tak sa dostane do tohto modelu a môže s ním pracovať. Tretia možnosť je GPT Store, to znamená, že to, čo sme preberali v minulom videu, tak vtedy by sa tento váš model objavil pre všetkých, proste pre celý svet a mohli by ho ľudia používať.
Takže nastavíte si možnosť, dáte uložiť a prípadne kopírujete odkaz, ak ste vybrali túto možnosť. Ak ste niečo zmenili v tom modeli, tak treba dať aktualizovať. Cez túto šípku sa vrátite naspäť a ešte som zabudla, že keď tvoríte tento prompt, tak si postupne môžete tuto skúšať, že či vlastne to robí to, čo má robiť. Ale ešte budeme o tom hovoriť v samostatnom videu. Takže vrátime sa naspäť. A to je vlastne pre dnešok všetko o základoch Custom GPT alebo moje modely GPT.